vážená pani poslankyňa, pani zapisovateľka, hostia. Ako vidíte, zase musím konštatovať, že ani na 10. pokus sa zastupiteľstvo našej obci nekoná, alebo nemôže konať. Takže pokračujeme v rozpočtovom provizóriu. Viete všetci, alebo väčšina z vás viete, že čo sa toho týka. Už ste informovaní, takže pokúsime sa o 2 týždne, tak ako mi to zákon ukladá. Pokúsime sa zvolať o 2 týždne, zase v piatok, pravdepodobne o 3. hodine. Takže vám ďakujem za ochotu, že ste prišli. No ale pekný si šok, nevám prajem.